Keď som dostal ponuku cestovať na Okinawu s našimi majstrami karate, s nadšením som ju prijal. Moji dvaja spolucestujúci boli skúsení karatisti. Na Okinawu chodia naši učitelia cvičiť karate, aby sa naučili, ako karate funguje z priameho zdroja. Prichádzajú pravidelne, aj keď im cestu vydláždili už iní Slováci. My sme vedeli, že karate vzniklo na Okinawe. Tam je to práve orechové, jak sa vraví, kde je ten prameň toho právého bojového umenia. Úplne iný svet. Raz a prvou som ťa udrel. To je blok a úder. Sme nevedeli, do čoho ideme, ako vyzerá to okinawské karate, lebo predtým to nikto z nás nevidel, nikde sme to nevideli. Pre mňa karate je, že najprv si musím vytrénovať srdce, obrúsiť si srdce, potom bez toho, aby som vyvolával konflikty, žil podľa zásad karate. Karate má krásnu myšlenku, že karate ni sentei naši, to znamená, že karate nikdy nepoužijem proti druhému. Karate je vlastne veľmi jednoduché. Ide o to, akým spôsobom kopneš alebo udrieš. Či takto, alebo takto.